DMS, DMS, DMS 2015 DMS, DMS, DMS 2015. Debilita, originalita v jednom. Prevrtal som sa cez meto. So mnou tu poní dáme Miko a Smart. Album, ktorý je mentor toho, jak robiť flow, jak rozbiť to tak, aby všetci ostali bez slov. Jak zajebať level a vytrhať plevel na koncerty, dojdite s helmou. Pozývam všetkých na show, pozvite niekto aj Lukáša s Lenkou.